perimenopauzu si všimneš. Bez Áno. toho, aby ti to dal niekto na papier. Je to super, že sa o tom hovorí, lebo to je ďalšia tá vec, to, že sa toho nezľakneš. Tak ja sa snažím zo všetkých síl, aby oni mali to sebavedomie na to, aby sa nenechali tým patriarchátom udupať. Tie ženy sú tie šéfky, ktoré rodia deti, zarábajú veľké peniaze, spravujú rodinu, sú manažerky. Ešte stále majú pocit, že to nie je dostatočné, že ešte viac musia, aby si ich niekto všimol, aké sú šikovné a odmenil ich. A stále k tomu neprichádza, pretože ten muž je stále spoločnosťou viacej cenený ako žena. Nie je to v poriadku, aby niekto hovoril nejaký názor na niekoho iného, ktorý je jeho názor. Ja chápem, že ľudia majú Potrebu povedať. sa vyjadrovať ku všetkému, ale naozaj to nie je ich miesto, ani ich proste nikoho to vlastne nezaujíma. A toto by podľa mňa tí ľudia mali pochopiť. Že my sa naozaj musíme naučiť oddychovať a povedať nie. A že naozaj nemusíme robiť všetko. Aj keď nič nerobím to, čo je tradične ženské, že aj tak som ženská.